Púchov hosťou futbalový kemp Roberta Víteka. Mladí talentovaní futbalisti pod vedením skúsených trénerov strávili na Považí celý jeden týždeň. Vždy sa snažíme, aby sme to nerobili na kvantitu, ale na kvalitu. Tu boli chalani, ktorí naozaj sú tu už 8 rokov, prišli aj malé deti, nové, ktoré už sme mali najmenšieho 6-ročného, ale veľmi samostatného. No a tešíme sa na tie ďalšie. To je pre nás asi to najdôležitejšie. Tie deti sa vracajú, niektoré deti sú tu naozaj od prvého ročníka. A sú tu stále a spokojné a stále by sa to stále niekde posúva. To je najdôležitejšie, že stále niečo nových čaká. A to je asi taká zadozučenosť tej práce a to nás najviac teší toho všetkého. A potom samozrejme aj nové tovare, ktorí si sem prišli zase 5 minulý rok a sú tu dneska opäť. A je príjemné počuť od ich rodičov prísľub na ďalší rok. Už pravidelne sa kempu zúčastňujú aj deti z Domu nádeje. Tieto deti z týchto detského domova alebo z Centra nádeje sú tu tasovať každý rok. Dneska to bolo, respektíve tento kemp tu bolo to dievča, ktoré musím povedať, že naozaj došlo veľmi tiché v pokori a myslím si, že trošku sa zmenilo s tými chlapcami túto, ich zobrali do partie. Čo je veľká výhoda tohto kempu, že je to naozaj vždy výborná atmosféra. A navzájom si pomáhajú, hlavne tí starší s tými mladšími, vytvoria skvelý mix a to je dôležité. Občianske združenie Dom nádeje spolupracuje s Patriciou Vitekou a s Vitek Campom od roku 2014, čo je vlastne už 5 rokov. Každý rok nám na Vitek Camp bere niektoré z detí, ktoré majú talent a žiaľ sú z nízkopríjmových rodín alebo sú týrané a týmto spôsobom nám takto pomáhajú, aby zabudli na svoje ťažké situácie a svoj ťažký život a aspoň na chvíľu zabudnú to, čo prežívajú na tomto Vitek Campe, kde sa nám podarilo za tých 5 rokov vlastne dať 6 detí. Z toho jedného máme takého úspešného, kde na Vitek Campe zistili, že je talentovaný a v spolupráci s nimi sa nám podarilo ho dostať do Eška Slovan Bratislava, čo sme veľmi radi, pretože keď bol v U16, tak získal majstra Slovenska a v tohto roku je v U19, kde je majstrom Slovenska, ale aj majstrom Československa. Cieľom tohoto kempu bolo začleniť tie deti, ktoré možno aj by sa nemali tú šancu dostať medzi také futbalové hviezdy, aké tu mávame. Bolo to tu bez rozdielu veku, aj kategórie a hlavne sme im sa snažili ukázať taký ten týždenný cyklus toho profesionálneho futbalistu, ktorý možno keď hrávajú v nejakých slabších kluboch, nemajú šance spoznať a tuto bola taká hlavná myšlienka toho, taká tá integrácia tých detí. Samotné tréningy v rámci kempu sú zamerané na rôzne odvetvia prípravy mladého futbalistu či futbalistky. Ten týždeň futbalistu, my sme to celé plánovali, ako keby dneska mali zápas a sme sa im snažili ukázať, či už je to strava, či už je to životospráva a hlavne ten tréningový proces upravovať k tomu finále, tomu zápasu a ukázali sme im hlavne, ako sa správať aj mimo ihriska a to si myslím, že je veľmi dôležité hlavne v dnešnej dobe a veľmi dobre to chalani zvládali. Som na nich dosť hrdý. My nie sme futbalový tábor, my sme futbalová letná akadémia a sústredenie profesionálnych futbalistov, ktorých sa my už snažíme od malička naučiť nejakým spôsobom fungovať pred kamerou. Máme mediálny tréning, kde musia chalani začať reagovať. Môžu sa zahrať na Ronalda, môžu sa zahrať na Škrtela, môžu sa zahrať na kohokoľvek. A potom každý deň s nimi niekto otrenuje. Máme tu napríklad teraz 3 futbalistky, jedna hra v Bundeslige, ktorá vlastne im dá aj tú ženskú stránku. Dali im teda naozaj skutočne brutálny tréning, dokonca si myslím, že silnejší ako muži, takže som bola na to hrdá a práve preto, že aj podporujeme ženský futbal a máme tu dievčatá futbalistky, tak je to tiež nejakým spôsobom prínosom. Futbalový kemp Roberta Víteka dlhodobo podporujú aj slovenskí reprezentanti či známe osobnosti z umeleckej sféry. Mladí futbalisti tak môžu trénovať spolu s ich vzormi a učiť sa priamo od nich. Osobnosti, ktoré nám chodia podporovať už 8 rokov vlastne tento náš projekt, sú nielen futbalisti, ktorí sa tu zastavia, alebo požičajú meno, alebo darujú dres. Pre nás je veľmi dôležité, aby si naozaj zahrali s našimi deťmi na ihrisku, aby im ukázali nejaké svoje triky, nejaké svoje schopnosti a aby sa naozaj vedeli potom vcítiť do role skutočného profesionálneho futbalistu. Hlavne verím, že pre nich je to nejaký zážitok alebo nejaká radosť, ktorú môžem ja osobne dať, čo sa týka nejakú emóciu a keď len v tomto dám
a plus ešte navyše, keď tak sa niečo spýta, zoberie si z toho, či už z tréningu alebo z nejakej rady, tak a pomôže mu to v ďalšej kariére, tak budem len rád a rád. Ja to vnímam len pozitívne, pretože ten týždeň, čo tu deti strávia, dá sa povedať sami bez rodičov, im pomôže, či už vo futbalovom raste, ale aj im to dá určite niečo do života, pretože dá sa povedať, týždeň sú tu sami, musia sa postarať sami o seba a určite ich to zocelí, takže celkovo to vnímam pozitívne a myslím, že všetci ľudia, ktorí sa na tom kempe podielajú, si zaslúžia obdiv a pochvalu. Martin Škrtel má v kempe aj svojho syna Matea. Ten získal v tomto roku cenu za najväčší talent. Minulý rok bol vlastne Mateo prvýkrát na kempe a dá sa povedať, že bol ešte veľmi, veľmi maličký, prvýkrát bol od nás preč na taký dlhý čas, čiže už potom ku koncu to trošku aj emotívne prežíval. Ale ja som rád, že na tento druhý kemp sa tešil, že už dlho o tom rozprával a samozrejme mňa ako rodiča alebo otca veľmi teší, keď som sem teraz po týždni prišiel a počujem na ňo len samé slova chvály, nakoniec aj tie ceny, ktoré vyhral, takže som len rád, som šťastný a verím, že tak ako k tomu futbalu pristupuje doteraz, tak bude aj ďalej a potom by s ním aj niečo mohlo byť. Počas záverečného dňa kempu boli všetky deti ocenené pamätným listom a medailou. Tí najlepší získali špeciálne ceny a poháre. Jedna z cien nesie meno aj ambasádora In Memoriam Juraja Halenára. Jediná zložka, ktorá nám tu chýba, je Juro Halenár, ale my vieme, že tu celý čas bol s nami, pretože za každým, keď sme na kempe, tak nám tu beha jeden, lieta nám, kdekoľvek sa dostaneme, príde nejaký čierny motýl, takže ja stále hovorím, že je tu a že robí takú nejakú ochranu ruku. No dnes vlastne príde jeho cenu odovzdať jeho syn Nikolás. Som na to veľmi a nesmierne hrdá, že teda skutočne prišli s maminou a tým pádom budeme mať najmenšieho ambasádora vlastne kempu a verím, že tak z toho to bude motivovať k tomu, aby podával výkony neskôr ako jeho tátino, lebo už teraz je veľmi šikovný futbalist. Deti si kemp v Púchove užili a nazbierali množstvo zážitkov a cenných skúseností. Mne sa najviac páčili, aké sme mali izby a naučil som sa silnejšie strieľať. Aká bola tvoja premiéra na tomto kempe? Ako hodnotíš celý ten týždeň? No tak týždeň prebiehal fantasticky, raňajky, tréning, kúpalisko, znovu tréning, zábava na izbách s chalanmi, babami, parádny kemp. Ja sú tu také viezdy ako Robovitek, Martin Škrtiel, tak aké je to možno trénovať pred nimi, možno s nimi? Veľmi dobré, také kus sa bojím, ale snažím sa čím najviac. Futbalový kemp pre toto leto ešte nekončí. Koncom leta je v pláne ďalší kemp v Štrbe. Ktorý je najlepší? Máme!